Și ar fi să... Tot bine așa, te gândeam și eu. Vașa, pani učitelka bude... Pani učitelka bude... Hej, zle. Čo sa smejete? O chvíľu vám... O chvíľu... Bude vás učiť... Ešte raz. Bude vás učiť romský jazyk. Ešte raz. Nie, jeden sa chytí za hlavu. Dovolte, aby som vám predstavil pani učiteľku Bystru. Dobré ráno. Ešte raz, zle. Nie. Dovolte, aby som vám predstavil pani učiteľku Bystru. Dobrý deň. Dobrý, pani učiteľka. No je, na aký končík, kde v kvôli pozrieť kávky. Dovolte, aby som vám predstavil pani učiteľku Bystru. Dovolte, aby som vám predstavil pani učiteľku Bystru. Dobrý deň. Dobrý. Pani učiteľka, môžete sa sadnúť. Tak vy budete učiť. Na aké rimary? Tak tu je pani učiteľka Bystra. Tak žiaci, táto pani učiteľka vás bude učiť romský jazyk. Jak nebudete sa učiť slovenský jazyk, jak sa nebudete učiť romský jazyk, všetky vás pozabijú! Jak nebudete... Dík, jaká prísna, jaká nerváčka. Neby na čo si povedal ty ch... Čítaj za strany jeden! Toto nie. Ty gejza, čítaj! Gejza? Dobre, ale vy neviete, len vy... Nie... Čítate. Cváky! No výborne, gejza! Oda so in puf. Oda so in puf. Oda so in puf. Oda so in puf. Ta ze. Ta ze. Zle. I dobre, však to f***. Oda so ke. Oda so ke. Čo to znamená? Ta dom. Ty gadzo. To tu už nie. Už viete, výborne už viete. Už, no 2 minúty zvoní. Dovidenia, žiaci. Dovidenia. Pani Bystra. Pre pána, ona je už je hodina. Veď to bolo pre mňa, pani učiteľka Bystra. Kto je tu raditeľ? Ticho. Kde sa pojď sem? To je iná, pojď sem. Se tu ďalej. Ja musím dávať výpoveď. Prečo, pani Bystra? Tá ten gejza mi povedal, ty si kráva a ešte nevie čítať. Toto nie je. Teraz, prepáč. Môžete mi prepáčiť, bo ja som nevedel, že chcete spievať. Ešte raz.